Poslanec Michal Bartek položil v nedeľnej relácii Bátorovi z Progresívneho Slovenska jednu otázku. Takú jednoduchú, že na ňu vie odpovedať každý normálny človek. A Bátor nevedel. Respektíve krútil sa, vyhýbal sa, rozprával okolo, ale priamo odpoveď nedal. A práve tento moment ukázal všetko o tom, ako Progresívne Slovensko funguje. Hovoria o princípoch, ale keď príde vec, zrazu je všetko komplikované. Dnes vám poviem presne, čo sa stalo, čo Bartek povedal a prečo je to dôležité pre každého z nás. Tak poďme na to. V nedeľu prebehla relácia na kanále 1 politická diskusia, kde sa stretli poslanec Národnej rady Michal Bartek a Peter Bátor z Progresívneho Slovenska. A moderátor položil na stôl jednu konkrétnu otázku. Mali sme dovoliť Amerike využiť európske vojenské základne pri útoku na Irán? Áno alebo nie? Bartek odpovedal okamžite a bez zaváhania. Povedal, ako môžeme dať k dispozícii európske územie na vojenský útok, ktorý nemá žiadny mandát Bezpečnostnej rady OSN. To by bolo porušenie medzinárodného práva. Rovnako jasne ako Slovensko vie pomenovať porušenie medzinárodného práva pri vojne na Ukrajine, vie to isté povedať aj o útoku Ameriky a Izraela na Irán. Jasné, priame, zrozumiteľné. No a Bátor začal rozprávať o tom, že to nie je také jednoduché, že európski lídri mali pochybnosti, že Európska únia nemala žiadne slovo, že to bolo rozhodnutie jednotlivých členských štátov. Skrátka, všetko možné, len nie priamo odpoveď áno alebo nie. A presne to Bartek pomenoval pred kamerami. Táto dvojtvárnosť je viditeľná a ľudia ju vidia. Teraz sa pozrime na širší obraz. Prečo táto otázka vôbec vznikla? Irán a Amerika sa stretli vo Švajčiarsku na rokovaniach. Rokovaniach, ktoré sa mali začať oveľa skôr, ale stále sa odkladali. A Bartek upozornil na jeden zaujímavý fakt. Donald Trump už 38 krát vyhlásil prímerie medzi Spojenými štátmi a Iránom. 38 krát. A napriek tomu sa prvýkrát poriadne sadli k rokovaciemu stolu až teraz. Prímerie je stanovené na 60 dní. Ak sa v tom čase obe strany nedohodnú na niečom konkrétnom a zmysluplnom, pokračuje sa ďalej v tom istom chaose. Bartek to povedal na rovinu. Bez diplomatického obalia, bez vaty okolo. A kto podľa neho tlačí čas najviac? Nie Irán, ale Amerika. Konkrétne Donald Trump, ktorý má za rohom kongresové voľby. Trump pred svojím nástupom sľuboval jasne, nebudem začínať nové vojny, budem ich ukončovať. A teraz, po Venezuele, po dianí na Kube, po celom Blízkom východe má Trump čo robiť. A ten čas mu naozaj veľmi rýchlo uteká. Teraz k tomu, prečo Európa pri tých rokovaniach vôbec nesedí za stolom. A to je pritom pikantné, rokovania prebiehajú priamo v Európe, v neutrálnom Švajčiarsku. Ale Európania pozerali sa zvonku. Bartek to vysvetlil bez okolkov. Na jednej strane Trump, ktorý Európanom nevie zabudnúť, že nedovolili využiť americké základne pri útoku na Irán. Na druhej strane ani Irán nemá dôvod komunikovať s Európou, pretože Európa sa postavila do neutrálnej polohy, odmietla konflikt odsúdiť a pri tých najhorších veciach, ktoré sa tam stali, ako bolo napríklad bombardovanie dievčenskej školy, zostávali ticho. Takže ani jedna, ani druhá strana nemá dôvod Európu k tým rozhovorom prizvať. A to je výsledok dlhodobej politike bez jasného postoja. A prečo Európa nemá hlas? Bartek to hovorí dlhodobo a konzistentne. Nie len teraz za Trumpa, hovoril to aj za Bidena. Na čele Európskej únie stoja osobnosti ako Ursula von der Leyen a Kaja Kallas, ktoré podľa jeho slov nie sú rešpektované ani na západe, ani na východe. A to nie je slovenská retorika. Kritika Kaja Kallas zaznela už aj z Nemecka, kde otvorene hovorili, že ona nemá sedieť za stolom pri mierových rokovaniach o Ukrajine. Nový bulharský premiér zas povedal, že nebude podporovať ďalšie balíky sankcií voči Rusku. Takže Slovensko tu naozaj nie je samo.
Bátor sa samozrejme pustil do toho, že Slovensko vraj podkopáva jednotu Európskej únie. No Bartek mu odpovedal pokojne, ale razantne. Slovenská republika hájí svoje záujmy. Rovnako ako každý iný členský štát. A dodal, že aj Nemecko, Francúzsko a Taliansko sa medzi sebou nevedia dohodnúť. Takže hodí to celé na Slovensko je jednoducho neférovosť. Prišla aj téma obrany a výdavkov na armádu. Bátor tu zaútočil. Tvrdil, že Slovensko klame pri výdavkoch do NATO, že z obranného rozpočtu sa stávajú nemocnice a podobne. Bartek to nenechal bez odpovede. Vysvetlil, že projekty duálneho využitia sú úplne legitímne. Nemocnica, ktorá v mierových časoch slúži občanom, môže byť v čase ohrozenia dôležitou infraštruktúrou NATO. To predsa nie je podvádzanie, to je rozumné hospodárenie s peniazmi daňových poplatníkov. A čo sa týka systému protizdušnej obrany BRAK, Bartek potvrdil, že je to dobrý systém. Ale zároveň povedal jasne, Naď nezabezpečil to hlavné, čo sa deje a prezentuje ako jeho úspech. Bol to minister obrany Kaliňák, ktorý reálny kontrakt uzavrel a navyše rozšíril počet batérií z 1 na 6. 6 batérií. To je bojaschopná a obranyschopná jednotka. Nie jedna batéria, ktorú Naď pred voľbami predvádzal ako za svoj veľký výsledok. A potom prišla téma Ukrajiny a útokov na Moskvu a Petrohrad. Bátor sa rozhovoril o tom, aké je to skvelé, že Ukrajina útočí hlboko na ruské územie, že Rusko stráca momentum a Ukrajina získava. Rozprával o tom s nadšením, ako keby sme boli blízko nejakého veľkého ukrajinského víťazstva. Bartek ho zastavil a povedal, čo mnohí cítia, ale málo kto to povie nahlas. Jadrovú veľmoc, ako je Ruská federácia, jednoducho Ukrajina konvenčnými zbraňami neporazí. Bodka. A tí, čo Ukrajinu presviečali, že môže vyhrať, ju doviedli do stavu, kde dnes krvácajú desiatky tisíc ľudí a kde Ukrajina má vážny problém s osadením vlastnej armády. Bartek to povedal bez servítky. Radšej rokovanie 10 rokov ako jeden deň tejto nezmyselnej vojny navyše. Na záver sa Bartek vyjadril aj k Bátorovi osobne. Povedal, že ho mrzí, že niekto z opozície nevie byť principiálne rovnako pri každom konflikte. Pri Ukrajine vedia progresívci jasne pomenovať porušenie medzinárodného práva. Ale pri útoku na Irán bez mandátu OSN zrazu je všetko komplikované, zrazu treba zvažovať, zrazu nie je odpoveď jednoduchá. A Bartek uzavrel to jednou vetou, ktorá to vystihuje najlepšie. Medzinárodné právo platí pre všetkých rovnako. Nie len vtedy, keď sa to niekomu hodí, nie len vtedy, keď je to politicky výhodné, vždy a pre každého. A toto je rozdiel medzi principiálnou politikou a politikou dvojakého metra. A tento rozdiel si môže každý divák posúdiť sám. Takže ak si to zhrnieme, Bartek v tejto relácii ukázal prestú líniu, ktorú drží dlhodobo. Jasné postoje, konzistentné princípy, žiadna dvojtvárnosť. Bátor z Progresívneho Slovenska naopak nevedel odpovedať na priamu otázku, krútil sa a nakoniec odišiel z diskusie bez jednej konkrétnej odpovede na to najpodstatnejšie, čo padlo. Európa nemá hlas. Slovensko hájí svoje záujmy a politici ako Bartek hovoria veci, ktoré nie sú vždy pohodlné, ale sú pravdivé. Ak sa vám video páčilo, dajte prosím like a napíšte do komentáru, čo si vy o tejto diskusii myslíte. Budem rád čítať všetky vaše názory. A taktiež by som bol rád, ak by ste sa prihlásili na odber tohto kanálu, aby vám už ďalšie video neuniklo. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu.